Osobne nepoznám z regiónov, v ktorých som pracovala, s ľuďmi, ktorými sa stretávam, nepoznám, že by ľudia odmietli prácu za 1300 eur. Možno pán premiér niečo také počul, zažil, videl. Ja som sa medzi týmito ľuďmi pohybovala a pohybujem už naozaj celý svoj život a profesionálne 18 rokov, ale nezachytila som, že by nechceli pracovať za 1300 eur. Pán premiér použil aj ďalšiu sumu, a to 850 eur za prácu v podnikoch na vytvorených pracovných miestach v regiónoch s vysokou nezamestnanosťou v čase, keď boli na výjazdových rokovaniach vlády. No, myslím si, že v týchto regiónoch s vysokou nezamestnanosťou by prijali prácu aj za 850 eur. Nezamestnaní ľudia sú rôznorodí. Nejde len o to, že oni nechcú pracovať. Takýto stereotyp, takúto nálepku by som im nedávala. Títo ľudia majú komplex problémov, jednak zdravotných, jednak starostlivosť o starého a chorého člena rodiny, jednak starostlivosť o deti, jednak im neponúknú prácu, v ktorej sú kvalifikovaní. Takže nezamestnaného človeka treba vidieť komplexne a nie len ako toho, ktorý odmieta a nechce pracovať.